Som tam pod strom s kamarátom a som si vás všimol, vieš, a trvalo mi asi 37 sekúnd na to, aby som nabral odvahu a prišiel za tebou. Jak sa voláš, povedz mi? Teší ma. Ďakujem Kamil. Bavíte sa? Nie? Jak je to možné? Ja som vás prišiel pobaviť. Jakže star? Nebudem sa pýtať na vek, to by bolo neslušné. Sorry. Ty máš koľko? 35. Ja nie, tak podľa mňa tak... Dobre som, ale teraz neviem, či som ťa neurazil, ale to je ešte pohode. Dala by si mi na teba kontakt? E-mail iba. Jak sa voláš? To je asi data, ale takto hej. Máš tam fotku? Dám si screenshot. A máš tam peknú fotku? Nie. Nie? Tak budem vedieť, podľa škaredej fotky ťa nájdem, hej? Takú zozadu, no. Zozadu? Krbatý sa. Si slušná dievča. A cvičíš?